Bareko, ty si nejaký svieži, odkedy si tu nebol. Mama mi zakázala sem chodiť, lebo som hovoril mrzko. Čo si mrzko hovoril? Povedal som niečo vo vysielaní, povedala mi, že chlapče, za toto bude so mnou 3 či 4 časti doma pratať, tak som musel byť doma s rodičmi. A veľmi sa ospravedlňujem, už to viackrát neurobím, už budem hovoriť len krásne a pekne. Dobre. Dobre, som to vysvetlil. Že hovoril, že si mal hnačku. Nechcel som... No, vlastne som mal hnačku.